To su tvoje mrtvo litače. Ajde vam mrtvo litače. Pikus. Što mi je djelo? Pikus. Ajde vam mrtvo satuna. Šulja. Lol, koliko ađov je? Na koji postao sam na to? Postao sam na... What the fuck, kao vidješ? What the fuck? Čau! Očkaj! Mrtvi ađov! Neću robit je. Ja chcel podkopať. Ajde, ja chcel podkopať. Nie. Funguje, funguje! Juhu, juhu! Ja som tvoje lodi, som si zistil. Jako môžem ja moje... Čo? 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 Počkaj. Vol, lag neskutočný. Vol, to čo je? Hey, what happened? Vol, what the fuck? Zabil! Poriadku, je v poriadku. Musíš tam dať viacej trochu. Nemá urány, hej, nemáš generátor uránium. Tak mu tam daj uránium, mne je to jedno, čo tam daj. Vyplňme to uránium. Koľko aďov tu chováme? Jeden tuna. Á, to je živý. Tento tuna. Ešte tu sú dvaja aďovia. Kehličku uránu. LOL! To čo je? Aďov, poď sem! Preboha! To sú tvoje mŕtvoly. Vy ste prečo zobrali celý všetký četok urán? Aďo som bral. Aďo. Nebež, nebám to plne celý urán. Pozor, Aďo. Ja ti to nastavím. Nem. Nepotrebuješ a šelko. Nem dotýkaj ty chmojolod! Nem dotýkaj! Hej! Ty si nemám na stanici žiadnu elektrinu kvôli tebe. Žiadno nepotrebujete. Prestan ty chuj. Vyjebany. Ty kokot! Čo robíš ty debil sprostý? Nemám som to tlačiť. Nemám som to tlačiť. Už si zapol tlmiče, ty debil. Ať ti učekaj. Debil sprostý! Chod do piče. Ne, ty ja sa bujáš. Ty si debil, ty na bujáš. Ja. Ne, ja na bujáš. Ja som na bujáš. Ty čo sa mi to... Liať! Dobre. Celoplatnú osrači. Čo môžeš celú platňu? Že nemám oceľovú platňu. Chresne. Jezus. Čo to bolo? Prestaň si debil. Povíš koľko veci strachím? Ja som do jeho toto. Keď začal som ho piliť, a on taký, joj, to čo bolo? Jediný, kto ma môže piliť je Lukáš. A začal, a teraz čo? Šikus. Kokoc prostý, už aj poď sem. Prestaň, to je debil! Tak ma prestan zabíjať, ty homotrt. Ty prípek. Tu na bude, tu bude mŕtvolná diera. S Bohom, Adromik.